Bratislava pomôže svojmu dopravnému podniku, ktorý má výpadok tržieb už na úrovni 25 miliónov eur. Mesto zálohovo vyplatí podniku časť neuhradených nákladov za rok 2020 vo výške 3,9 milióna eur. Primátor zároveň poslancom potvrdil, že sa mesto obráti so sťažnosťou na Európsku komisiu. Bratislavská mestská karta v súčasnej podobe skončí a bude mať podobu bratislavského mestského konta. Cieľom projektu je zvýšiť podiel návštevníkov platiacich platobnou kartou, zrýchliť ich transakciu a zvýšiť dostupnosť a rentabilitu športovísk. Služba prinesie rýchlejšie a príjemnejšie vybavenie a rôzne zvýhodnené vstupy. Mestskí poslanci si na včerajšom zasadnutí minútou ticha pripomenuli 25. výročie smrti Roberta Remiaša. Ten zomrel 29. apríla v roku 1996 pri výbuchu svojho auta. Bývalý policajt slúžil ako spojka medzi svedkom únosu Michala Kováča mladšieho, Oskarom Feďverešom a niekdajším novinárom Petrom Tótom. Polícia jeho vraždu stále vyšetruje. Novým riaditeľom pohrebníctva Marianom bude od 17. mája Robert Kováč, je absolventom Slovenskej technickej univerzity a od novembra 2020 bol manažérom oddelenia správy majetku a logistiky. Vo firme vystriedal viaceré vedúce pozície. Hospodárenie pohrebníctva je podľa neho relatívne stabilné, čo však nemusí znamenať, že je aj dobré. Dolná stanica lanovej dráhy medzi Železnou studničkou a Kamzíkom v Novom meste by sa tento rok mohla dočkať obnovy. Pôjde o búranie starých nástupišť a vybudovanie novej prístupovej a výstupovej lávky. Pripravuje sa verejné obstarávanie a mestská časť vo svojom rozpočte vyčlenila na práce 87 300 eur. Na zákaz krmenia labutí a ďalšieho vodného vtáctva pečivom upozorňujú tabule aj návštevníkov areálu Kuchajda v Novom meste. Pripomínajú, že takýmto konaním im môžu spôsobiť tráviace ťažkosti, prípadne aj smrť. Rovnako apeluje aj Ružinov v súvislosti so Štrkoveckým jazerom či Petržalka v prípade Veľkého Draždiaku. V Starom meste sa od vlaňajšieho marca do marca tohto roka zosobášilo takmer 380 párov. Najsilnejší bol september, keď zaevidovali 95 svadieb. Najmenej obradov, 3, sa uskutočnilo v januári. Najsilnejšia svadobná sezóna sa začína na jeseň a na jar. Letné mesiace už nie sú také obľúbené ako kedysi, a to aj bez ohľadu na pandemickú situáciu.